Chytré hodinky Lige ET 585 Fit zaujmú elegantným dizajnom na prvý pohľad. Ľahké kovové púzdro a veľký AMOLED displej ukrývajú špičkové senzory, ktoré vám pomôžu mať zdravie pod kontrolou. Ale skutočná sila sa skrýva vo vnútri. Okrem počítania krokov a športových režimov ponúkajú meranie srdcovej frekvencie, krvného tlaku, zložiek krvi, metabolického testu alebo telesnej teploty. Na zabezpečenie presného merania majú hodinky na bočnej strane elektródu na meranie EKG a zároveň umožňujú kalibráciu s profesionálnymi prístrojmi. Hodinky sú tak pripravené zmerať variabilitu srdcovej frekvencie alebo napríklad aktuálne množstvo podkožného tuku, telesného svalstva, vody v tele a bazálneho metabolizmu. Samozrejmosťou sú praktické funkcie ako telefonický hovor cez hodinky, správy a upozornenia, či napríklad počasie. Vďaka vymeniteľnému remienku si hodinky ľahko prispôsobíte každej situácii a navyše na ruke vyzerajú skvelo. Lige ET 585 Fit sú elegantné hodinky, ktorých skutočná sila sa skrýva vo vnútri.